Mená sú dôležité. Nie len kvôli tomu, aby nás identifikovali, ale tiež preto, aby v nás vyvolávali predstavivosť. Ahojte, som Pat Branson, starostka mesta Kodiak a vítam vás späť na našom krásnom ostrove. Aj tento rok nás Škoda poprosila o pomoc s návrhom nového mena pre ich najnovší model. Nebude ľahké prekonať názov Kodiak, ale pokiaľ to niekto dokáže, tak to budeme my, obyvatelia mesta Kodiak. 1, 2, 3. Veľmi pekné. Vyzerá skoro ako... také niečo. Ó, áno. Super mašina. Je strieborný ako losos kráľovský však. Vyzerá ako grizzly. Vyzerá ako krídlo. Malo by byť ošľahané vetrom. Hľadáte preňho meno? Ja netuším. Iceberg. Flame? Nerozprávam po španielsky, kámo. V jazyku Alutik sa auto povie Karak. Aha. Inuiti by ho nazvali Rock. Kvôli tomu šípu. A čo tak spojiť to na... Karok? Ako meno? Áno, preto to auto. Volal by sa Karok? Áno. Áno, znie to výborne. Hlási sa Pat Branson, starostka mesta Kodiak. Pozdravujem všetkých. Dostali sme veľa dobrých nápadov na názov. Chcela by som zavolať marketingovému tímu Škoda, aby nám povedal, čo si o nich myslí. Dobré ráno z Kodiaka na Aliaške. Dobrý deň z Prahy. Poslali sme vám zoznam návrhov mien a rada by som vedela, či ste sa mali čas na ne pozrieť. Áno, mali, samozrejme. Jednotkou je Karok, brat Kodiaka. Karok, to je rock'n'roll. Karok. Auto a skala, na ktorej leží Kodiak. Hey, Kodiak, we need some help. We got some friends who are back in town. The mayor's walking all around. We're talking names is the thing that we gotta put down. We got our friends from Škoda back here. Been too long, it's been over a year. We got a name that we gotta find. Tak ahoj a dovidenia.